C, E, G, pamätáme si to? Potom C, F, A, zaspívame si, aké tónka máme. C, výborne. Čiže C je pred dvoma čiernymi, opakujeme, F je pred troma čiernymi a A je medzi troma čiernymi. Čiže tu máme ten systém dvoch a troch čiernych kláves, hej? Čiže F je pred troma a A je medzi, vidíš to? Medzi troma čiernymi klávesami. A dominanta, čiže dominanta vieme všetci, že to je 5, čiže od G, lebo od C je to 5. tón, áno, G, H, D, ale my si to urobíme tak, aby nám to sadlo do ruky, tých obrátov. Vidíte, že to sú aj tie tóny, ktoré ja prehádzujem ako fotbalovú loptu oktávu nižšie. Bčko hodím tu, Hčko hodím tu a som tu. Úplne mechanika, jednoduchá. Taká dominanta. Normálne znie ako ale v obrate znie. Čiže H je kde? Učíme sa za troma čiernymi klávesami. D je medzi dvoma čiernymi klávesami. A G je medzi tiež troma čiernymi klávesami. A toto je fakt dobre si prejsť pocitovo. Ja som to počítala. Práva ruka, pravú ruku, poď oktávu vyššie, nič sa moc sa neboli. Hej, daj si C, E, G, tuto. To máš to isté. Takové okrúhle pršteky, C, E, G. Pršteky ako mačiatko, plavku, tá, každá druhá, ale piaty, hej, to je prvý, tretí, piaty. Raz, dva, tri, štyri, 5 prstov. A čo musím mať? Ja to nedočiahnem. Nie. Máš ešte aj malíček. Takto. Ty poďa. No. A pekne čisto, hej, neboj sa, uvoľnej ruke. Tak, C, E, G, hej, toto budeš trénovať. C, E, G, to je tónika. Dá sa to potom oktávu vyššie, lebo vlastne oni spievajú v tej jednočiarkovanej oktáve, toto je už dvojčiarkovaná oktáva, hej, aby sa chytili. Čiže si pamätáš, toto je malá oktáva, potom je pre mužov. Naša je táto jednočiarkovaná poloha a toto je už pre vyšší soprán, hej. Ale teraz to len kvôli tomu, aby si vôbec si to nechytila. Je veľmi dôležité, aby ruka bola okrúhla, ako má mačiatko hladkú alebo psíček hladkú, hej. My si potom môžeme urobiť aj také cviky, ukážeme si to na ruky, ako uvoľniť tú ruku. Oni Indovia sú celkovo maličkí, čiže aj tá klávesa je užšia ako normálna klávesa na akordóne alebo na klavíri. Čiže nám sa trošičku horšie na tom hrá, máme širšie prsty a oni sú takí štíhlejší. Čiže no skús ešte raz to C, E, G. C, E, G, 1, 3, 5, hej, pamätaj si, 1, 2, 3, 4, 5, 3 a 5, hej, malíček zamestnaný. Tak a tu. Hej, a toto je dôležité si pamätať. A vieme, že máme C, zaspívame si C, G, začína sú znieť, teraz keď bude subdominanta, tak budeme si pamätať, že len tieto dva posunieme o jeden tón, čiže C, F, A, C, F, A. Dobre. Tak, a neboj sa. Tak, no výborne znie to. Ktoré to by nám zniejú, musíme to vedieť aj teoreticky. Super, ešte raz. Nádherný čisto ti to znie, super. A potom máme tu dominantu v obrate, čiže máme H, D, G. No, krásne tam si výručka, vidíš, aj prirodzená okrúhla. Zaspievame si. Úžasné. No. A to je všetko. Ty akordy a ty môžeš bežať. Ty nemusíš vždy hrávať melódie, ale tieto tri veci si zapamätať. Ide ktorý tón, leží. A teraz si to len zopakuješ. C-dur, to bude chcieť trošku tréningu, že sa naučíš prehadzovať tóniku, subdominantu a dominantu. Tieto tri veci na začiatku. Tónika, subdominanta, dominanta, C-dur, E-dur, G-dur. A prečo ich tak menujem? Lebo myslím, to nie je C-dur. F-dur, pretože základný tón je F. A G-dur, pretože základný tón je G. Ale všetky sú v obrate. Hej? Ako
keď gymnasta urobí kolo, hej, proste urobí tú polohu, ktorú potrebuje. A my tiež urobíme tú polohu, ktorú potrebujeme. Čiže C, E, G, C, F, A, harmonika, tónika, subdominanta, dominanta. Hej, tak si to skúsiš teraz. Neboj sa. Polož si ruku oktavu vyššie. Len kopíruješ ma úplne ako kopírovanie. Tak, uvoľni ruku. Tak. A teraz urob subdominantu. Ako keby toto bol športovec, jedna nôžka, na ktorom sa postavíš a ale týmto sa posunieš. Áno, pozri. Ja sa zdvihnem, tento držím a toto urobím. Tento pohyb urobím. Hej, ten športovec sa takto zdvihne z toniky do subdominanty. C, E, G. Tak, a tak sa zdvihni na tom palci a posun sa. No výborne. A naspäť na C, dur. Na C, E, G. A ešte raz hore na subdominantu C, F, A. Hej, ale športovec. Len pozri sa, len dva ako keby bývali vedľa, hej? Vedľa seba, hej? Vedľa komórka. Jedna komórka, druhá komórka. Tento bude tu, neboj sa, to je začiatok CFA. A malíček zamestnáme, hej, vstoč do kršnovy. CFA. A potom, no daj toniku naspäť. Neboj sa. Tak. A teraz ideme na tú dominantu. H, D. Tam si budeš musieť naučiť sa tie skoky. HDG. Druhý prštek. Druhý. Pozor, neoblížme tomu, neboj sa. Takto. A my sa zase naučíme len tento pohyb, že budeme stáť na tom maličku a len týmito sa posunieme. Týmto dva budú cvalať o jednu miestnosť ďalej. Hej. Toto sa naučíš doma, tento tréning. Teraz som ťa postavila, ako máš byť a ty budeš doma trénovať z tej tóniky do dominanty. Aby si bola pohotová. Normálny tréning, hej. Tak, teraz sa to nejednotí, ale len ti ukazujem, že čo budeš cvičiť, dobre? Uvoľni si ručku, môžeš zložiť. Čiže budeš doma trénovať tóniku, subdominantu, toto. Teraz to dám takto k sebe, mi bolo lepšie. Toto trénujem. Ja som na tom veľkom palci, to je jednička. A potom, keď chcem trénovať z tóniky do dominanty, tak sa postavím na malíček a idem takto. Toto treba pohotovo urobiť. A potom ešte tretí krok zo subdominanty do dominanty. Lebo nikdy podľa sluchu si už budeš, a ty máš sluch, čiže podľa sluchu ty si budeš harmonizovať tú mantru. Čiže ty sa budeš učiť z C, F, A na H, D, G skočiť. To bude čakať. To je najťažší skok, ale zvládneš to. A to snad máš. Ty sa to naučíš. Môžem ťa takto umelo postaviť zatiaľ, akože nie je to pre začiatočníkov, ja ťa staviam trošku do náročnej pozície, ale nemáme inú možnosť. C, F, A. Ačko. A. C, F, A. Toto je už pozor, toto je už kvarta, to je ako horí. C, F, A. Máš 4, máš kvarta. Prečo je C, F, to je tako, ale potom máme C, F, A. C, F, A. Toto je toto? C, F, A. C, F, aha, to je ešte bližšie. C, F, A, áno. A toto keď rozoznieme, tak, a potom sa budeš učiť skok na H, D, G, ale povol si pršteky, povol si. H, D, G a týmto zostávaš. Hej. Tak, když robíš dominantný set, tak to pustím, to nám stačí, hej. H, D, G. Toto treba docieliť. Potom. Tréning. No doma, prax. Áno, v tomto momente ďakujem, môžeme